No, podarilo sa mi toľko to. Tam dám len tak, ale hlinu tam moc nie je dobré dávať, potom tie špinavé ruky. Podarilo sa mi toto nazbierať. Snáď to bude na jednu rybačku stačiť. Ak sú také väčšie, predsa tie kupované kanadské červy sú trošku tvrdšie, ale keď vám mám povedať pravdu, sa to dá ľahko s týmito červíkmi spraviť. Keď ich nakopete alebo ich nazbierate, keď prší, tak potom ich dáte do nejakého vedra, tam dáte samozrejme hlinu, na spodok trošku niečoho zeleného a navrch sa dá, alebo tak toľko to podzem, sa dá kôra. Tá múčovacia kôra, a oni z tej múčovacej kôry stvrdnú. Ich to asi nejak trošku páli, alebo čo, alebo im to je nejaké pre nich moc kyslé prostredie, tak tým pádom oni si vytvoria takú hrubšiu kožu. Takže to veľmi jednoducho z nich spravíte také hrubšie. Keď majú dobre podmienky a meké akože podložie, tak sú potom také trošku mandravejšie. A samozrejme zbieram tieto tmavšie kusy, teraz vám neviem povedať, že aký to je druh, lebo by som klamal, ale dá sa to vyrobiť, že ich dáte proste a zasypete kôrou trošku tomu múčovacou a normálne vám vzniknú také trošku tvrdšie. To je starý trik. Dobre, takže trošku červíkov mám, za chvíľku sa vyberiem do Fishing Planetu, kúpim tam nejaké nadáje a budem dneska chytať na jednou udicou na podvodný plavák tieto dažďovky a druhú dám tie nadáje a tiež podvodný plavák. Tu som utrol kúšťoček chudáčikovi, dobre, možno dorastie. Takže pomaličky sa poberie na ryby. Dobre, tak začneme s montážou. Takže my použijeme tento, povedzme, že od Blacketu 20 gramový plavák, či dobre vidieť, je 20 gramový. To je ten stabilizačný, čo sa tak vystabilizuje v prúde, ale budem teraz chytať na jazere, takže to je v podstate jedno, len ja nemám rád tie hrkavé. Niekedy sú funkčné, akože niekedy to pomôže, ale mne väčšinou to len urobilo zle. Takže dáme si takto, bez karabinky. Tu použijem takých, akože od tohto to bude takých 30 cm, len teraz idem naviazať ešte háčiky a celé to bude od dna tak maximálne 50 cm. Na jazere to podľa mňa úplne stačí. Ďalej budem potrebovať antistatické háčiky, povedzme, môžu byť, nemusia byť, aký máte skúsenosti vy. Takže ja použijem antistatické od Medketu, číslo 8. Potom ochrannú bužírku ešte na to treba dať, môžete, nemusíte, nikomu akože nechcem akože ortodoxne hovoriť, že toto treba robiť, tak to treba robiť, lebo keď pozerám ľudia, každý používate niečo iné, každý máte svoju hlavu, takže toto len pre inšpiráciu, tie moje montáže sú fakt, že len pre inšpiráciu, nechcem nikomu hovoriť, že toto je správne, toto nesprávne, ja to robím takto, čiže tu spravím takto. Máme klasicky, jak na bojlise, že obmotám a tu dám ďalší háčik. Takže idem to robiť, len strašne teplom je, tak to idem spraviť donútra, lebo fakt, že tuto je asi 40 stupňov. Takže montáž mám hotovú. To mám tak do 10 cm, 10 cm asi od toho. A tu je tých 50 cm, jak som hovoril. Ešte raz dôrazňujem, toto je moja montáž, akože ja ju takto urobím, tak nehovorím, že je nejaká najlepšia, to je pre inšpiráciu. Keď chcete, použite túto montáž, ale tých videí a montáží na internete nájdete asi fakt, že nekonečno, hlavne na tento podvodný plavák. Každé jedno miesto je špecifické, kde treba použiť niečo iné, kde sa treba prispôsobiť, takže to není univerzálna montáž, fakt, že podvodný plavák treba vedieť asi viac montáží spraviť a treba sa vedieť prispôsobiť hĺbke, prúdu, všetkému možnému. Tento napríklad, jak som hovoril, tento je stabilizačný, akože že stabilizuje sa v prúde. A potom sú zasa na niektorých riekach zasa dobre tie špirálovité. Také, čo idú do vývrtky, že sa pekne točia. Tak tie sú zase niekde dobré, tam dať pijavice. Tak. Dobre, namontujem to, ani to v podstate nemusím montovať. Nachystám si udice a ten druhý podvodný plavák som si povedal, že použijem ten z Bauhausu, som tam kúpil už naviazaný, len háčik tam vymením, lebo tam bol naozaj taký nejaký drot, ale že 100 kg šnúra, možno že to vydrží, ale tak si myslím, že na jazere nebude nejaký 100 kg sumec, dúfam, že mi nezabere.
No na druhú ulicu tam teda, jak som už spomínal, ten z Bauhausu, sumčarský Westline, sumčarská, akože ja neviem, čo to je ich rada. Tu mám 20 gramový plavák. Samozrejme ten háčik ja si vymením, tomu neverím, to vyzerá jak drot. Takže tu je písané, že cca 98,5 kg, no uvidíme, tak taký sumec mi tu asi nezaberie, ale bude fungovať aj tento Westline, povedzme, že z hypermarketu alebo supermarketu, sumčarská vec, no som zvedavý. Háčik tam vymením, to nebudem riskovať, keby zabral nejaký väčší sumec, tak mi to vyrovná určite jak drot, takže... Dobre, no tak idem to naviazať a ideme. Takže sa mi podarilo, stihol som to len tak naknap, za 5 minút zatváral Dominik, takže ma ešte počkal, našťastie. Takže ideme to vyskúšať, bude teda aj skúška na dadáje. No, pozrieme ešte, aká je to veľkosť, pekné, krásne sú. Aj hovoril, že budú pekné. Dobre, dám ich rýchlo do studenej vody a idem sa premiestiť na rohlík. To je Radler 00, keď boli nejaké špekulácie, že sa ožierať treba na rybách. Ja im to zle si trošku vypiť, ale niektorí sa ožierujú jak prasce a potom tam len hulákajú. Ja viem, že pre niekoho je to útek od rodiny a trošku si vypnúť, ale tak dá sa všetko s mierou. No dobré, zdravím vás. Takže tentokrát sme sa vybrali na slunce. Na slunce, na mestské jazerko, také maličké. Neočakávam, že tu bude nejak strašne veľa nejakých veľkých sumcov, snáď bude nejaké sumce tu. Vyskúšame na pijavice, na dáje teda a na dážďovky. A už sme si našli taký flečík, ale decka tam trošku robia bordel a tak vadí. Ja som nebol iný, keď som bol v ich veku. Takže uvidíme, jak sa bude dariť. Takže ideme na to. Kudice použijem trošku predimenzované na toto jazero podľa mňa, ale tak nikdy neviete, čo vám zabere. Mivardy Fanatica, trojmetrovky. To je 200 až 400 gramov. Mám tam teraz 300 gramové olovo, tak akurát tu použijem ten Westline z Bauhausu. Tu dám takúto montáž. Jedno háčik a gučku dažďoviek. 300 gramové olovo. Druhú udicu použijem takú istú. Tu použijem tento blanket, podvodný plavák 20 gramový a tu dám takto nadáje. Som tu pichnutý v rákosi a hodím len túto, niekde do rohu. No som tak trošku ináč aj skeptický, že či naozaj to bude nejaká veľká ryba, ale tak keď bolo aspoň nejaký 1,20 m, tak to bude strašne dobre. A spoločnosť, aj Ulajsko, čau. Spoločnosť nám tu robí aj mládež. Má prázdniny, takže mládež si užíva leto. My pracujúci ľud musíme chodiť do roboty. Dobre, tak to hovorím, nahodím to. To nahodím tam dozadu a tie dážďovky hodím niekde, povedzme, do stredu. Povedzme niekde, tuto. Skoro som zabudol, som chcel už nahodiť. Tam treba dať vždy tú gumičku, aby vám to... Čo nechce zaostriť? Trošku, sekundu, no, gumičku, aby to
zadržalo tie pijavice, lebo tie pijavice nadaje, stále hovorím pijavice, nadaje sa potom, tlačia von háčikom, buď zlezu, alebo zakrývajú háčik špičku a potom to není dobre. Tak toto je, tak to by to malo byť, podľa mňa. Sunček na jazere, také bibinko, presne jak som čakal. Tak, oni trošku dlhšie trvá, kým tu vyrastú, lebo hneď ich niekto zobere. No, nepretočil sa ti obrazov. Lebo to bude taký metráček, no? Čo? Kapor. Normálne kapor. Jaké rany dával, čo? No, to som prekvapený. Čo kapor. Pretože je lisec. Ale jaké pekné bomby dával. Tak ale toto som ešte nevidel. No ja, hej. Taký veľký hák. Mormáka, aj tam sa dá do papule. Ešte aký malý kaprička. Škoda, no, som čakal, že to bol pekný sumček. Mm-hmm. Rana bola aj od sumca úplne, že? To hej. Je krásna. No ty si fantasy man. Počkaj. Kako sa chce vyskočiť? Počkaj. Vieš o tom, že kapor takto potom je nehybný. Do keľu. No, háčik bol naozaj taký, že by sa dal chytiť aj kapor na to. Škoda. No nie som si 5 krát istý, ja sa tam akúsne zasa, či sa mi podarí prechytať sa cez tieto malé prcky, už aj neviem, či budem mať za chvíľku dažďovky. Toľko tu škopkajú, až sa jeden pichne za kraj háčiku a je tam. No ja som to trošku aj tak tušil, aspoň keby som ukázal aspoň jednu nejakú 70-ku alebo takého metráčik, aby som bol veľmi spokojný. No sú to všetko zatiaľ prcky. Aj, no nevadí, tak. Tieto takéto, jak hovorím, mestské jazera sú také väčšinou o tých menších rybách, ale tak sú tu aj veľké ryby určite. Dá sa tu chytiť väčší sumček, len treba počkať alebo mať aj trochu šťastie. Ďalší malý prcek, všetko na červíky zatiaľ, ja som toho čakal. Tieto mestské jazera, tu môžete čakať takéto veľkosti. Maličky, koľko máš, 35 cm. Dobre, hneď ťa pustia. Jak ma kusol malá potvora, to je staré známe o nich. Že sú mali hajzlici agresívni. Pekný mramorovaný. No počkaj, kámo. Jaký nervák. No dobre. Bol na kraj chytený. A to bol veľký hák, to bol, no. Nevadí, prežije. Takže idem ho rýchlo pustiť a nebudem svietiť do vody. A takéto ryby sa samozrejme púšťajú. Pekné mramorovanie, ale má. No ďalší malý prcek. Šušňoší, agresívny. Koľko to má? 40 cm maximálne. Ožgobkávajú červičky. Ja neviem, už naozaj mám možno ešte tak 30 kusov červíkov. Snaď chytím aspoň nejakého okolo metra. Tieto červíky. Chodník šopané. Očko má v pohode. Dobre. Vyzerá podobne ako ten, čo som ho predtým chytil, bol väčšinou ten istý. Trošku sa to zväčšilo, ale nie je to nejaký žiadny úžas. Tiež taký krpček. Ale je to fúzko. Pekné mramorovanie má. No a potvorka. Raz vyrastie, bude väčší, no. Ak sa dožije. Ja ho pustím a uvidíme, či sa dožiješ aspoň do takých 1,20 m.
No dobre, pobalím to. Trošku sa je dosť ochladilo, ešte že som mal v aute nejaké veci. Takže Jules odišiel domov trošku predčasne. Išiel si ešte trošku zacvičiť. No akože si myslím, že nebola až taká dobrá voľba. Chcel som to hlavne vyskúšať. Nebola až taká dobrá voľba tie nadáje. Pijavica konská nadája. Nebol to dobrý nápad sem doniesť. Mnoho som lepšie bolo doniesť nejakú rybičku. Možno keby som mal nejaké pekné plotice, tak by to ináč dopadlo. Tak akože 5 alebo 6 sumčekov, ale fakt maličké. Vyžerali mi všetky dážďovky. Takže posledné som teraz nahodil a už končí aktivita podľa mňa. Bude 12 hodín, už to popalím. Nechce sa mi znova prepisovať na ďalší deň, takže idem to ukončiť. Ale podľa tých zvukov, čo tu počúvam, tak nie som tu posledný krát. Ale ďalší krát asi zacielim trošku inú rybu. A trošku iný spôsob. No bolo to podľa mňa také trošku parodické. Doniesem také veľké sumčarky a ťahať s tým také 40-30 cm sumčeky. Najväčší mal asi 60 centiakov. Takže žiadna sláva sa nekonala. Takže idem to pobaliť, vytiahnem to. Už som aj celkom hladný, idem domov sa najesť. A idem spať. A aj teda idem do roboty. Takže idem sa vyspať poriadne. Najbližšie. Ešte asi pôjdem na sumce, myslel som, že už to trošku zabalím, ale pôjdem ešte raz sa rozlúšiť s mojou sumcovou sezónou. Ináč ešte v októbri sa dá ešte pekne pochytať, ale ide všetko o tú teplotu. Podľa mňa tento rok je to tak trošku slabšie, no. S tými väčšími sumcami dá sa chytiť, ale chytiť jedného sumca za 2 dní, to není až taká veľká sláva. No dobre, idem to pobaliť a idem domov. Ak sa vám videjko páčilo, dajte like. A tešte sa na ďalšie rozlúčkové video, bude asi na nejakej rieke. Budem ešte skúšať sumce na trhačku. Skúsim tretiu časť. Uvidím, či sa mi podarí dokončiť alebo chytiť vôbec niečo. Takže podľa toho uvidíme, či bude tretia časť trhačka. Lov sumca na trhačku. A tak. Majte sa.